Takže priatelia, ja vás tu vítam pekne všetkých v novom roku, v prvom videu, ktoré som sa rozhodol urobiť takto v mojom novom štúdiu, ktoré som si urobil kvôli tomu, aby sme mohli pekne spolu robiť videá, aj keď je vonku hnusne a môžeme tu rozoberať témy. Čiže preto som sa rozhodol urobiť formu takéhoto nejakého vizuálu, kde si môžem sem k sebe niekoho pozvať, alebo sem. Budem tu mať nejakých hostí, s ktorými budeme rozoberať veci, ktoré sa týkajú jednoznačne aut, motoriek, ale samozrejme aj poistenia, kultúry, dovozu vozidel a všetkých týchto vecí okolo toho automobilového biznisu, automobilového nadšenia a celého toho motoristického sveta, môjho a samozrejme vo veľkej miere aj starých vozidel, ktoré ja mám rád, primárne kvôli ktorým vznikol celý Royal, aký je. Takže teším sa na to, že tento prvý diel je taká nová kapitola tohto YouTube-ového kanálu. Dúfam, že vás toto všetko bude baviť. Napíšte, či to takto môže byť, alebo či to je hnusné, či to mám zabaliť, alebo mám v tom pokračovať. No a samozrejme, v tomto roku som si pre vás pripravil veľa nových vecí, ktoré sa budú týkať tohto kanála. Či už to staré, čo bolo, už bolo vidieť, že som tam začal točiť aj nejaké veci, ktoré sa netýkali úplne tak aut, ako nejaké miesta na výlety, hrady, pamiatky, možno nejaké len také svoje hlúposti, ktoré zažívam, lebo samozrejme ten kanál je aj o mne, takže keď idem na výlet, tak niekedy zoberiem tú kameru a snažím sa zachytiť niečo mojimi očami, ako napríklad, jak som zapaloval oheň kresadlom, niekoho to možno bavilo, niekoho to možno inšpirovalo, niekto to možno vypol, ale primárne je to aj o tom, že keď vás to nebaví, tak to vypnite, však niekto to nikoho nenúti, aby to pozeral. Takže každopádne, v tomto roku by som chcel urobiť nové veci na tomto kanáli, ako minimálne tieto štúdiové rozhovory. Mám tu už pripravených nejakých pár hostí, s ktorými rozoberieme naozaj témy, ktoré sa týkajú či už prihlasovania vozidel, či už poistenia vozidel, či už nejakých legislatívnych vecí, dovozov, kúpy, predajú, všetkého, čo vám divákom môže byť nejako napomocné, aby ste sa možno poučili, možno ušetrili, lebo veľa vecí sa dá urobiť inak, ako ľudia dneska vedia. A na veľa veciach sa dá ušetriť, dajú sa urýchliť tie veci a hlavne vám môžu pomôcť v nejakom tom, či už kúpe, predaji a všetkých týchto veciach okolo vozidiel, čistení. Ale nechcem predbiehať, lebo máme veľa vecí zaujímavých nachystaných. Každopádne vám chcem všetkým popriať všetko dobré v roku 2022. Odhliadnúc od toho, čo sa tu deje, jak sa to deje, už nejaké tie obdobia máme za sebou, chcem, aby ste mali všetci pevné zdravie a veľa kilometrov, aby sme sa už konečne stretávali na tých akciách ako voľakedy. U mňa vnútorne to mrzí, že je toho čím ďalej tým menej a už viac menej sa stretávame z tejto kultúry automobilovej ľudia už len tak ako keby undergroundovo, že už to ani nejde oficiálne urobiť. Som teda chcem poďakovať aj všetkým ľuďom, ktorí sa nejako podielali na mikulárskej jazde, ktorá vlastne nebola, ale bola aspoň v tom, že sme tým deckám niečo donesli. No a chcel by som prejsť k tomu, čo nás tento rok čaká. Tento rok som si vymyslel v rámci týchto štúdiových vecí nejaké teda rozhovory, čo som vám už povedal, nejaké rady, návody, nápady, ale samozrejme sa budú točiť ďalšie garážové videá, čo všetko sa v garážach bude robiť, lebo chystáme druhú dielňu, ktorej sa budú robiť primárne klasické autá, youngtimere a vyslovene auta, ktoré sú na predaj, sa budú robiť v dielni, ktorá bude na to určená, teraz myslím tieto novšie auta, ale staré auta budú vyslovene mať svoju dielničku, teda aj auta, aj motorky, lebo máme nejaké 3-4 projekty na tento rok motocyklové, čiže aj fanúšikové motocyklo si dojdu na svoje, či už veteráni alebo prestavby, nejaký chopper, bober, cafe racer, čo už som dlho chcel postaviť cafe racera, tak tento rok to zrealizujeme. Dúfam, že mi to zdravie dovolí, lebo to je to základné. Čiže budú videá z dielne. Uvidíme sami, do akej miery to bude baviť vás, do akej miery to bude baviť mňa natáčať, pretože mňa tá práca okolo tých klasických aut baví, ale on, aj to natáčanie s tým spojené je naozaj, nie je to len o tej práci, že robím si na aute, ale musím aj niečo natočiť, aby to nejako vyzeralo, aby to malo hlavu a petu, aby vás to hlavne bavilo. Takže toto je také niečo, čo zavedieme úplne na pravidelnej báze.
Ďalšiu vec, čo mám naplánovanú. Budeme robiť challenge nákupu vozidiel, či už cez nejaké zahraničné aukcie, či už Bazoše a rôzne inzertné portály, ktoré sú na Slovensku, v Čechách, v Polsku, v Maďarsku. A budeme robiť challenge nákupu aut do 500 eur, do 1000 eur, do 1500 eur a do 2000 eur. A rozhodneme sa, čo s tými autami naďalej urobíme, ale určite z nejakej takejto kategórie pôjde auto aj do súťaže. Čiže sledujte tento kanál, budú sa robiť súťaže, ktoré budú mať veľmi zaujímavé ceny. Čiže každý, kto sa nejak zapojí do tohto kanála a bude mať potvrdený odber, bude mať potvrdený zvonček, bude zdieľať niekde tie súťažné videá na Facebookovom profile, zapojí sa do súťaže, ale tie pravidla budú úplne striktne a jasne dané a to vám všetko ešte vysvetlím potom. Tak môže vyhrať dokonca aj auto, motorku a nejakých kopa iných vecí. Takže toto sú veci, ktoré budú nové na tomto kanáli a budú na nejakej báze pravidelnosti. Čiže tie súťaže budú, poviem príklad, každý kvartál. Čiže 4 krát za rok spravíme nejakú súťaž o nejaké hodnotné ceny. Samozrejme recenzie k vozidlám, predajné videá, tie stále budeme robiť, pretože to je niečo, čo nám pomáha pri práci. Alebo teda mne to pomáha pri práci. Vás to niektoré baví viacej, niektoré menej. Takže tieto videá zostávajú, samozrejme motocykle. Skôr by som pridal ešte nejaké testy k tomu, možno nejaké vydržia také dlhodobé, lebo mám rozrobené aj videá o dodávkových vozidlách. Takže by som sa chcel venovať aj takýmto testom z hľadiska nejakého dlhodobého vývoja niektorých vozidiel. Lebo samozrejme niekto si kúpi nové auto, ale niekto si chce kúpiť štvorkový Golf, poviem príklad. Sú aj takí ľudia. Naozaj dneska máme zákazníkov úplne rôznorodých. Proste niekto chce Fabiu za 500 eur, niekto chce novú Fabiu, niekto chce dvojročnú Fabiu, 5-ročnú. Veľakrát sa ľudia hejtujú medzi sebou, ale naozaj sú ľudia, ktorí nemajú peniaze a chcú si kúpiť auto z kategórie 1500 eurových. A mňa naozaj baví prinášať informácie o týchto autách, pretože nám toho prešlo cez ruky mraky a som rád, keď sa môžem s vami o to podeliť. Jedna z vecí, ktorú tento rok chcem absolvovať, dúfam, že mi to zdravie dovolí, je Gumballcamp, priatelia. Dáme si challenge a vybereme vozidlo, ktorým pôjdeme a spoločne na videách ho nejako upravíme a prežijeme celý ten Gumballcamp cez túto kameru, aby ste to zažili celé a možno s tým namotivujem ďalších ľudí. A na budúci rok pôjdeme nejaká riadna partia, ale ja tento rok, pokiaľ naozaj zdravie a pán doktor povie, že môžem, podotýkam to už niekoľký krát, lebo mám veľké problémy s chrbticou, tak určite to Rumunsko dám, COVID, ne COVID, proste na Gumballcamp sa ide. Takže to bude ďalšia séria videí, akým autom pôjdeme, budeme to vyberať spoločne na tomto kanáli, ako ho upravíme, pardon, ten palec bol taký trošku, ako ho upravíme, a potom tam spolu pôjdeme proste celú tú trasu, zaznamenám na kamery, berem si notebook, berem si kamery, všetko, drona a celý Gumballcamp vám nahrám od A až po Z. Takže máte sa tento rok na čo tešiť. No, samozrejme budem pokračovať v pracovných vlogoch, aj keď tie majú kvázi najmenšiu sledovanosť, lebo aj tá práca vyzerala ako vyzerala teraz, ale kopa zaujímavých projektov sa chystá, takže myslím si, že tie pracovné vlogy budú čím ďalej tým zaujímavejšie. A teda dúfam, pokiaľ vás to nebude baviť, tak proste tie pracovné vlogy zrejme vypustíme, lebo to je niečo, čo nás otravuje. No a naposledy by som chcel povedať, že budem veľmi rád, keď sa nám podarí tento rok natočiť nejaký diel do otáčok, čo proste je moja srdcovka a budem rád, keď to s Peťom zase skúsime dať dokopy časovo a skúsime vám priniesť niečo zaujímavé. Takže myslím si, že aj v rámci projektu do otáčok, spoločne Speedy Performance, s Peťom Ďuricom niečo vymyslíme. Takže ja si myslím, že týchto kecaníc už bolo dosť. Čiže toto je prvé video v tomto roku. No a jedna z vecí, budem sa snažiť vydávať dve videá týždenne. Nejdem to úplne, že slúbovať, lebo tej práce máme dosť normálne. Ako ne som youtuber, ktorý sa tomu venuje od rána do večera. Som obyčajný človek, ktorý normálne pracuje a toto robím ako svoje hobby. Takže budem sa snažiť vydávať video v stredu a v nedeľu. Tak, aby to bolo proste vždy v nejakej pravidelnosti. Pokiaľ sa nám podarí a bude toho materiálu viac a budeme to stíhať, tak budete mať video aj každý deň. Lebo tej práce teraz pribudne, samozrejme máme nejaké auta na ceste, máme nejaké projekty rozrobené, takže bude to zaujímavé. Ale
striktne ja som si dal také, že bude v stredu a v nedeľu. Keď bude viacej, bude viacej. Samozrejme k tým súťažám, to si ešte povieme na budúce. Takže priatelia, teším sa na vás, teším sa na to, čo tu spolu vybudujeme, lebo keby ste neboli vy fanúšikovia a nebali mi tam tých 5 lajkov, tak to už nerobím, ale mňa aj tých 5 lajkov motivuje, aj keď možno je to mama, otco, brácho a dvaja kamoši. Ale myslím si, že tento rok vybudujeme z tohto kanála zase niečo väčšie a stále to bude narastať, takže lúčim sa s vami a napíšte do komentu, čo len chcete, priatelia. Čaute.